Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Prepáčte, že som nenatočil video skoro 5 mesiacov. Ale teraz som dával taký menší fokus na iné veci. A proste som sa teraz tomu tak veľmi nevenoval. Ale som si povedal, nový update. Tak, dačo by sme mohli myslieť také, dačo, nemal som žiadne nápadné videa. A napadlo ma taká najviac basic vec. Proste budeme pušovať. Budeme pušovať každé video. Videa by mali tak primere 6, 5, 8 minút. Aby ste to proste všetci kúkali, lebo ešte nie som samozrejme veľký youtuber. Takže dlhé videa 10-15 minútové netreba ešte. Tiež dávam veľkú ako za pomoc s týmto videom určite bude môj dobrý kamarát Filip, ktorý toto video bude editovať, takže díky. A budem tu používať grafiku od dobrého kamaráta Bubla. Dám vám keď tak jeho Instagram do popisku. Môžete čeknúť, robí pekné grafiky, takže od neho bude miniatúra. A ešte tiež od neho kamaráta. A dobre, poďme sa do toho pustiť. A dneska bude sa pušovať. Dneska nebudem pušovať 1K+, lebo to si šetrím na iné video. Ale budeme pušovať napríklad Ravsa. Budeme pušovať Bravoboly. A napríklad, neviem, budeme troška pušovať za ňu a tak. Takže ok, máme tu prvú hru. Dúfam, že sa máte dobre. Budem rád za like, odber. Takže nestojí to nič. Nestojí to fakt, že nič. A mňa tam iba podporíte. Možno mi to troška posunie do kariéry. Dobre, posledný gol. Nedá už comebacknúť proste. Radím, idem. Teraz je povedal minus 4, to poviem ešte underdog. Pôjdeme tie lows, pôjdeme úplne. Neviem, čo tu mám tak. Neviem. Mark. 19 sekundová hra, paráda. My sme si kúkli. Jo. Joj, škoda. Aby som si mohol to dačo vyabridovať. Som si tu mohol dačo vyabridovať. Nemuselo byť toto tu byť bad. Aj keď no. Oh, hell no. Som ho dostal. To bolo. Absolútne nemá. Absolútne nemá. Oh bože. Ja som Coldman. Okay. Ja som zabudol vlastne. To už je pomaly to pozíte. Glúpi. Ujo. Nie. Kde som? Za tu mezi baví bot. Dúfam, že bot. Táto to bola ultina. Ja už tam vidím, jak ten editor mi tam dá toto také obrázky, že dump alebo také dačo. Ja to tam tak vidím.
Och, Pane Bože, to som už koľko. No tak to tie ulty mi sami podarili. Let's go! A samozrejme ja budem off-screen pušovať. Dosť pušovať. Takže dosť pušovať. Takže toto bude len také, ešte dáme tak 2 hry. A to bude pre dnešné potom, to myslí. Tak 2 hry a 2-6. No nič, no ja už to vidím. Editor to zneužije a ja sa teším, jak to dopadne. Túto sezónu možno, keď sa podarí, aspoň takých 85 000 je môj gól. Ale to pochybujem sa mi podarí kvôli našej obľúbenej škole, ktorú každý milujeme. Každý má rád školu, predsa. Každý má rád školu, ne? No, bože, som... Dobre. Ok, to by nebola zlá ulti, keby nemal toto imun... A to je pohľadu. Bože, som krivý. To ja som... Nemám rád kulta. Je to v pohode brawler, ale ja som za ňu strašne S. Takže tak. Proste... Ja som blbý. Bože, mám najlepšie s tým kultom. Ja si viem, prečo som nikdy kulta nehral. Nedal som free goal. A teraz som dal celú týmu do imunného El Prima. No, dobre. Čo má double hyper? Kedy? Rýchlo, go. Strieľ! Yes! Prosím, som to strašne vyhrať túto hru. Not bad. Actually, not bad. Hell no! Brawn and beauty. Škoda. Mohol byť gól. No i komu ja nedám ani jeden kill. No konečne, aspoň jedna ultina. Joj, Pane Bože. On má zasa hyper? Čo? Ten karty je crazy. Áno. Idem. 7-4, ok. Dobre ľudia. Toto bude pre toto video všetko. Tak nezabudnite dať like a odber. Nič vás to nestojí. Tak vidíme sa u ďalšieho videa. Čauko.